krása. Už tam vidíte ten first pick, už tam vidíte toho Sehnyho červeného ptáka, boys. Ah, to bude zase lahôdka, tyhle boys, to bude zase lahôdka. Jajajaj. No to bude veľmi dobre vyzerať na tých betoch, pretože vy si môžete vybrať, či chcete betnúť na 0, teda či chcete betnúť na MMR, alebo či chcete betnúť na Hippos, ktorí myslím, že aj tak majú väčšie MMR, si myslím, aj keď ako samozrejme tam asi budú celku slušní už takto ďaleko. Nedostali možno takých silných NMákov, aký mali Hippos, ale každopádne Hippos si to tam určite predreli, tú cestu až do tohoto, do viac menej 4. kola. Celé tejto kvaldy, tejto tretej kvaldy, tie prvé kvaldy sa proste hypomenie trošku nevydarili, ale táto očividne už im proste praje, aspoň minimálne zatiaľ dokázali otočiť dve hry, kde nevyzerali úplne dobre a vyzerajú, že teraz budú pokračovať ďalej v svojom playstyle, v takom, akom hrali doteraz. Majú tam rovno pre Kariho toho Necroposa, majú tam takisto Sehnyho Fénixa a to vyzerá ako taký štandardný opening pre Hippomaniacs Draft. Na druhej strane máme ale Nature's Propheta a k tomu rovno Tinnyho, takže to vyzerá, že budú chcieť hrať veľmi agresívne aj od začiatku, pretože ten Nature's Prophet je veľmi silný laner, uvidíme, čo budú chcieť hrať na tú position 3, ten Tinny bude štvorka, alebo toho Nature's Propheta budú hrať na position 5 a toto budú tým pádom dva supporti, aj to je možné. Sám ten Nature's Prophet o sebe funguje tiež veľmi dobre na ten push spolu s týmom, tí trienti proste sa nemôžu úplne podceňovať. Pardon. Môžem za to ja? Jo, Sam Grams. Ja nemám čo robiť dneska. Tak ešte popri tom kástení, vždycky keď je akcia, tak si proste na druhej obrazovke popri tom, aby som náhodou ako mal čo robiť, že v tom fajte väčšinou nie je úplne čo pozerať a čo komentovať. Takže väčšinou proste robím rýchlo fake nick, aby som si potom mohol dať follow. No, to je normálka, tak to funguje ako. To iní streamery to robia inak? Ja neviem, ja vám neviem. Sam Grams senior. Pekne, pekne. Sam Grams, ale ty máš určite na sebe teraz momentálne tieto XPG sluchátka moje, že, ktoré si tu vyhral v tom giveaway. Takže ty aspoň môžeš pripomenúť celému chatu a možno ľuďom, ktorí sú tu prvýkrát, že tie pointy actually majú nejakú value tuto u nás, pretože bývajú celku často do giveaway pre vás. A ja vás rád odmieniam, ako ja vás rád odmieniam, nebojte sa nič. Ale máme tam Terrorblade, ktorého som dlho nevidel a vyzerá to, že kluci z MMR Stars chcú ísť na istotu. Berú si tam Terrorblade, ktorého nevidíme úplne tak často prehrávať, ale každopádne tam teraz proti nemu už bude ten Necro, ktorý ho celku dobre kantruje. A sám o sebe, a si myslím, že aj ten Fénix za ňou bude celku dobrý. Presne na stotinu som to stihol, som na seba pyšný. Jojo mi na tý nazdáreček. Ono síce si stihol práve túto hru, presne na sekundu, ale zmeškal si dve, ktoré boli predtým a tie boli úplne brutálne. Kto náhodou nevidel tie predchádzajúce hry, ktoré sa hrali, tie Hippos, jo, ktoré hrali predtým dve, tie samozrejme hodím potom na YouTube, ale tie boli úplne insane. Tie boli insane, tyhle, prežíval som ich jak TI Finals, ale je tu prvú teda. Uvidíme, Darkseer tam bude nakoniec pre Saberlighta. To je niečo, čo mu tam neprešlo v tých posledných dvoch hrách vôbec cez tie bany. Nakoniec si ale túto hru bude môcť hrať Darkseera a myslím, že sám Saberlight spomenul v tom rozhovore aj na Ohrozime, aj keď som sa s ním bavil, že Darkseer je podľa neho úplne ten najsilnejší offlane hrdina momentálne. Samozrejme, oni tam budú môcť dať zase to kombíčko s tým Fénixom. Proste úplne krásne to bude fungovať s tým Egom, ten Darkseer. Si sám o sebe, ten jeho fight už je silný, nemajú tam do toho úplne nejaký extrémny follow-up momentálne, ako ten egg není úplne follow-up, že jo? Ale ako samozrejme sa to bude hodiť v tom late. No, keď sa tak pozriem, tak Grimstroke tam stále je, ako teoreticky, pre Mufa, ale neviem, či by ju tam proslo. Shadow Shaman je stále ešte open. Takže by tam teoreticky ešte Hippos mohli zobrať Shadow Shamana a mali by tam ešte nejaký ten push potenciál. Ale ako mali by zase potom Fénixa plus Shadow Shamana, takže si ešte miesto toho môžu zobrať niečo iné.
Grima jakoby mali zase mohli jakoby, že jo, využívat spolu s tím Nekrom znova, ale nemají tam nemají tam nic jiné na to. Tyhle, teraz po dvou hrách a to začne prostě chytat, tyhle, zase kašel. Fucking shit. Fucking shit, baby. Peslovaný, ďakujem za follow. Vítaj, my man. Hip Hop Ninja 223. To je hustý nick, boys. Ďakujem za follow. No Treanta hrávali kedysi, že jo, ešte s tým Fénixom, ono to je, bolo ako veľmi dobré kombičko a stále je, ale proste ten Treant dostal dosť veľa nerfov a je momentálne proste slabý v tej mete. A miesto toho tam bude teda Mufou Spirit Breaker, dámy a páni. Tam uvidíme nejakú poriadnu krávu chargeovať a hlavne, to je kombičko, ktoré už som nevidel nejaký čas, ale rád si ho pozriem. Pripravte sa všetci na tie najrýchlejšie charge, čo ste kedy videli, pretože ten Spirit Breaker, keď počas toho chargeu dostane ešte Surge od toho Darkseera, jo, tak proste tam nabehne nejaký ten target, má speed, čo aj bude mať speed, keď vám poviem odhadom, tak čo aj 1600, jo, bude mať speed, proste tam presere niekomu, dá niekomu za tretinu HPček len z toho movement speedu. A to sú úplne brutálne playe, to sa proste hralo úplne na začiatku, viac menej. Toho, ja neviem, tie 3 peče dozadu, alebo kedy, sa to tam chvíľku abuzovalo a potom sa na to tak trochu zabudlo. A teraz Hippos to očividne vyťahujú, ako to som sám zvedavý, ten Spirit Breaker. Tam toho disruptora kľudne proste vypne, ako úplne easy, proste Nature's Prophet ten tam nebude môcť vôbec flipušovať, pretože proste stále ho tam bude môcť bežať ten Spirit Breaker s nejakým tým Ion Shellom na sebe. Hippos ako týmto Spirit Breaker pickom, podľa mňa, si to tam úplne pekne snečli na svoju stranu, my som povedal. Na ten last pick, už tam pre Supreme môže byť hociaký ten farming hero, pretože v tejto štvorici oni potom môžu fajtiť a tam proste ten piatý hrdina, je tam Ember zabanovaný, ale pre Supreme tam podľa mňa bude, a tam bude akoby niečo na mi, no, bude asi Kari začína na mide s tým Nekrom a Supreme pôjde na saveku. Uvidíme, ale môže si tam podľa mňa zobrať úplne hociaké carry, je tam teoreticky ten Lifestealer pripravený. Ale proti tomu Terrorovi to nie je úplne ideálka, to tam nechceš úplne hrať podľa mňa. Skôr nejaký možno Illusion hrdina teoreticky. Oni by mohli hrať aj tú Nagu, aby im to pripravilo do toho Darkseera, že jo? Tá tam stále je teoreticky pre Supreme, ale neviem, či to chcú hrať takto greedy. Arkwarden by šiel, neviem, uvidíme. Juggernaut, OK. Takže si tentokrát toho Juggera zahrá pravdepodobne Supreme a Kari si zahrá toho svojho Nekra. Saber bude hrať pekne svojho Darkseera spolu so Spirit Breakerom, ktorým to tam budú úplne neskutočne ničiť. Ja sa teším už na tie kombičky, ktoré tam budú vychádzať. To budú proste veľké playe, dámy a páni. Ten Ark Dota je 7 rank Europe. No ako oni očividne ako MMR Stars, očividne ako nemajú nick len tak, akože. Jo, ako majú tam fakt dobré ranky, takže to bude fakt ako tučná hra. Ten Disruptor na strane týmu MMR Stars, tá bude fungovať mega dobré. Ale zase ten Jugger z toho môže proste keď tak vytočiť z toho Glimpsu, takže to je veľmi dobré. Taký sa tam bol proste práve ten Lifestealer, ktorý by z toho mohol proste vyrageovať, ale je tam nakoniec Razor, ktorý prešiel celý tým draftom a zoberú si ho nakoniec tentokrát MMR Stars. Tým pádom na mide bude hrať, pardon, Razor proti Karimu, ja neviem z jakého dôvodu, proste som sa teraz rozkašľal, som síce ešte stále chorý, mám teraz momentálne plný nos, ale to ma absolútne nezastaví od toho, aby som tu pre vás mohol dneska ešte kástiť, pretože konečne mám dneska čas na to, aby som si tu mohol sadnúť a akurát hrajú Hippos nejakú poriadnu kvaldu a dneska nám tu predvádzajú nejaké tučné pleje, takže ja dúfam, že ste všetci pripravení na tretiu dnešnú hru od Hippomaniacs, ďalšia BO jednotka nás čaká. A táto bude juicy, boys, táto bude juicy. Poďme na to. Bety tam máte samozrejme zapnuté. Cosplay contest? Ty vole, dal by som ho asi Terrorbladeovi, ktorý má nick not good enough. A nemá žiadny skin. Ne. Tvoj, celý čas som kašľal, aspoň som si to mutol. Sehny o červený pták, podľa mňa jednoznačne vyhráva tento cosplay contest. Sehny a jeho pták, to je proste, to je väčšinou kombo, ktoré neprehráva, ktoré má už svoju históriu, takže ja som zvedavý, či Hippos nám predvedú ďalší nejaký poriadny
dobrý gameplay a ja dúfam, že vám tam nebude moc kašľať do toho, pretože ak jo, tak tyhle si to hrdlo urešem. Ale ne, robím si samozrejme srandu. Budem to musieť ešte doliečiť zajtra, ale to vôbec nevadí, nič ma nezastaví, keď budem v tom drive, tak ja dúfam, že mi to nebude zavadzať nejakých tých poriadnych castoch a ja dúfam, že si to všetci spolu užijeme. Poďme na to, dámy a páni. Ja sa idem ešte napiť rýchlo, teda. Už som párkrát jeho ptáka videl. Pekný kehryte, pekný, že si nám to prezradil. Bol ohnivý? Chceš nám prezradiť, či bol ohnivý? Pretože keď sa pozrieme tu, tak tu ho má sehny akoby... Hide it. Dobre, poďme ale seriózne, už poďme seriózne sa dostať do tejto hry. Bola to samozrejme síce saranda, ale vyzerá to, že Kari teda smeru zatiaľ na ten mid, takže tam bude pravdepodobne hrať proti tomu Razorovi. Tam už je ale zase tá obska popnutá. Obska takisto aj od Kariho, ale tá bola scoutnutá. Tá bola scoutnutá, tam boli nejaké tie pingy, takže si myslím, že tam príde nejaká sentrinka. Na vrchu bude ale normálne začína ten Terrorblade, ten pravdepodobne nebude chcieť meniť nejakú linku, možno vyzerá, že by chcel rotovať na ten spodok, ale to už by proste išiel okamžite dole. No, nakoniec on si bere tú sentrinku a pôjde si zobrať tých 100 goldov za tú vardu, pekne. Pekne, pán Terrorblade si teraz prejde dlhú cestu na to, aby si zobral pár goldov. A tým pádom dal celý gold lead túto hru. Týmu MMR Stars, už je to tam, 100 goldov pôjde pre toho Terrorblade'a, to bude 100 goldov, ktorým začnú teda Dire o trošičku lepšie, ale nepríde včas ani k tej bounty rune, tam move sice nakonec nesnečil tú runu, nemal ani ten charge ešte ready, ale tam teoreticky ešte budú môcť fightiť, on bude mať teoreticky na sebe ešte teda angel, čo by mohlo byť veľké, ale na druhej strane sa pozrite na to, on chcel síce Phoenix oddivovať, ale celý čas čakal ten Tiny na to, a odtosoval ho na vrch a tým pádom si získajú First Blood MMR Stars, kde dole ten Nature's Prophet spolu s tým Tinym tam budú úplne neskutočne ničiť, ten Nature's Prophet nakoniec teda bude na core a tam bude štípať úplne neskutočne, on si tam môže rovno kúpiť aj tú styku. Oh man, oh man, keď sa tam dostane ten Tiny rýchlo k bote, to bude úplný dream, sa príjme teraz dokonca popuje instantne hneď to Blade Fury, tomu ale všetko týnajme ten Nature's Prophet. A tam bude mať sa prím dokonca veľmi ťažkú linku. Na vrchu ale Terrorblade už má popnutú tú svoju metu. No a teraz už tam máme tie dva Ion Shelly, move ešte stále neskielo, absolútne nič, ešte čaká na to, či bude potrebovať náhodou ten stun. A pozrite sa na ten damage, ten Terrorblade tam nemôže s nimi fightiť viac menej ani s tým, ani s tou metamorfózou zapnutou. Teraz je Saberlight veľmi vyharasovaný práve od toho disruptora, hlavne od toho Thunderstrike'u. Move ale ešte pokračuje stále ďalej, už si dal ale ten charge. Tam čakajú hlavne na dvojku, Sableca medzi tým vyhýluje, teraz sa vystriedajú s Mufom, to je striedačka jak za mladá. Muf má takisto ešte tú salvu pripravenú, keby náhodou potreboval. No ale tam sú to veľmi zaujímavé trady hitov dole, ale sa prím zase, že sa nemôže dostať úplne ani k tým lazitom, pretože ten Nature's Prophet má vlastne obrovský base damage na začiatku. No a vrchu ešte nám stále pokračuje toto celé shenanigans, Muf tu teraz ale dostane level 2 z tých creepov, čo tam zabil práve Saberlight. A Disruptor dostane dokonca rovno aj bešík na hlavu. A to Disruptora by sa tam mohli kľúci zabiť, ak by tam prišiel ďalší Ion Shell od Saberlighta. Tak by to mohlo prosím, dokonca on tam má zase aj ten Surge pripravený. No tam uvidíme, že toto kombičko úplne mega early, dole sa zatiaľ nič veľké nedieje, aj keď je tam Supreme zahodený, ale tam budú akurát auto a taky práve o toho Nature's Prophet a do toho ešte aj bloky a Supreme zatiaľ nemôže dostať, on je zablokovaný tými trientami, nakoniec stihol síce vyžrať stroma, ale to už bolo neskoro. Oh man, move teraz na vrchu už, ale má štít, chce získať nejaký ten prvý kill, konečne aj pre Hippomaniacs, zatiaľ vyhrávajú MMR Stars 2-0, toto kľúci nemôžu len tak nechať, na tom vrchu tam stále ten Terrorblade farmy, dokonca si tam odťahuje tie linky, ale move už mu to ide zhatiť celé, už tam prišiel prvý charge, je tam ale pripravený ten Disruptor, ktorý síce musel pobať mu Mango, ale nakoniec ten Terrorblade si pôjde odporti preč, on počítal s tým, že Mufovi tam neprocne proste ten bešík. A Move si zase takisto odporti v pohode domov, on bude môcť samozrejme načaržovať naspäť, Saberlight si tu medzi tým vyfarmí aspoň level 3, tam prišiel ten Tiny, ktorý mu tam môže dať kombo a Saberlight je celku low. Nakoniec ale ten Tiny bude musieť čakať, nakoniec tam príde tento za, ešte je tam Disruptor na to, aby sa celé dal save. Alebo teda respektíve proste Tiny poviem, pretože ten Nick nebudem určite čítať, ale Kari nám ide teraz, môže dostať solo kill, to Ark Doty a je to tam Kari. On zdal ďalších 280 goldov pre toho Razora, ktorý už tak vyhrával jednak na lazity. No a toto zatiaľ Hippos nevychádza vôbec dobre, prehrávajú momentálne 0-4. Na tom vrchu sa im nepodarilo ešte zabiť ani toho Disruptora.
Asi tam ale odtiahol tú waveu rovno aj s tým ďalším štítom, move tam bude môcť teoreticky chargeovať. Ale ešte stále tam čakajú, oni sú tam samozrejme v trojici a tam práve ten Terrorblade bude mať ready metu na to, aby tam mohli teraz fightiť ešte do toho, tá meta už je popnutá a toto by mohlo Hypomaniac stať, ďalší kill. Move síce chcel odtiaľ odísť, ale zase bol to snutý naspäť a tam si ho vysvačí ten Terrorblade. Ani tá Stika ho tam určite nezachrání, nakoniec si Tiny zoberieš ten laser, má tretí kill túto hru a tomu Tiny mu fakt tie rotácie vychádzajú úplne... Na jednotku Saber si tam išiel aspoň vyfarmiť jednu tú waveku, teraz tam počká na toho disruptora, dokonca tam z báze už beží na pomoc aj move, ale to bude ešte nejakú tú dobu trvať. A dovtedy si myslím, že o tom Saberlight aspoň trošičku možno... nakoniec si myslím, že move tu nakoniec stretne toho Tinyho po ceste. A otočí sa nakoniec do neho, tam si kluci možno vysvetlia nejaké tie názory na tých position fóroch. Ale obidva je obišli nejak tak na tom rovnako, Kari teda na mide, teraz bude musieť utekať, no nemá ešte tú botu. Proste a proti tomu Razorovi, bez tej boty, ten Necro tam absolútne nemá čo robiť, on môže lasitovať len pomocou toho Deadpulsu, ktorý má momentálne iba jednotkový. A aspoň teraz vyhiluje trošku Mufa, ale tam má Razor vysatých 105 damage s tým trojkovým static linkom, to je úplne neskutočný lane pressure, ktorý tam ten Razor má a zatiaľ to vyzerá pre tým MMR Stars určite dobre. Cehny dole, ale nakoniec teda umrel, tam si ho vysoloval dokonca Nature's Prophet pomocou tých trientov, možno tam prišiel nejaký ten bločík, ale keď sa pozrieme na tie lazy, tak hlavne ten Nature's Prophet, ten tam má dole 17 lazy, to už má skoro level 6, on má level 5 dole, väčší level ako má Supreme na tom Juggerovi. A to môže byť huge teraz, ale Saber na vrchu pocíti pravdepodobne silu toho Tinyho spolu s tým disruptorom, ktorý má ready kinetic field, už sú tam chytení obidvaja kluci, Avalanche zastavil obidvoch, tos do toho a... Tam umre momentálne Saberlight, to je 7 kill pre MMR Stars. Zatiaľ i poz nevedia nájsť ani jeden jediný kill a tá ich agresívna dvojlinka Spirit Breaker spolu s Darkseerom im zatiaľ nevychádza. Tam samozrejme proste je blbé, že na tom mide viac menej tam nemôže ani gangovať move, pretože tam nechcem gangovať toho Razora, ktorý ho tam panišne. Ešte sám nemá ani botu. A Kari na mide síce tú botu už má, ale pozrite sa, čo mu ten Razor robí aj tak. Kari tam bude musieť popnúť aspoň ten dvojkový heal a nakoniec tam prišiel od Mufa portam, ale on má na sebe akurát ten Ion Shell. A pozrite sa, čo mu robí ten Razor, ten sa otočil do Mufa a úplne si ho zabil a Kari potom chcel teraz ešte pomôcť svojmu teammateovi, ale nakoniec ten Razor si ich tam vysvačí obidvoch. Max Range Plasma Field 9-0 momentálne skóre pre tým MMR Stars. A tiež sme si mysleli, že tá minulá hra bola pre nich... mala byť pre nich úplne proti top týmu, ktorý tam môžu stretnúť. Podľa hráčov, tak teraz to chcú, ale tým MMR Stars dokáza trošku inak. Stable aj teraz momentálne fokusovaný práve tou metamorfózou. Oni tam nemajú síce ešte ready glimpse, príde tam dokonca move, aby to trošku zdržalo. Oni sa na neho môžu instantne otočiť, on ešte nemá ani tú botu. A ten Spirit Breaker tam nemá absolútne čo spraviť, to je food. Momentálne 10. kill pre tým MMR Stars a na mide to ani nezastavuje. A ten Razor bude mať o 2 levely viac ako Kario Necrofall soon. Po tejto creepwave bude mať level 7 a Kario má ešte stále 5. Do toho ten Nature's Prophet už sa ešte teraz ani nejoinoval do tých fightov viac menej. Oni vyhrávajú 10-0. Ten Nature's Prophet úplne v pôvode farmy dole. Tam síce samozrejme farmy aj ten Juggernaut, ale toho Juggernauta oni budú môcť celku dobre counterovať. A zabezpečili si samozrejme hlavne tie ďalšie dve linky, takže to im určite stačí. Darkseer určite ako farmy tú hru, to ako nemôžeme povedať úplne, že ne. Ale tam na vrchu nemá úplne free time, keď sa pozrieme na ten network, tak tam sú jednoznačne vidieť traja hrdinovia od MMR Stars. 6. minúta, 2K lead a v 6. minúte vyhráva 10-0 na kill, je väčšinou obrovský rozdiel dole, ale medzi tým máme problém zase Saprima, ktorý nemá už ready točenie, ktoré už tam používal predtým. Raz ešte, nakoniec to skúsi ešte vyčukovať do stromov, nakoniec si tam hodil ešte aj tú healing ward, on ešte stále žije move, tam dokonca mu prišiel pomoc, nakoniec to bude stáť život a Hipposko ešte získali aspoň prvý kill a teoreticky by mohli získať aj toho Tinyho, to je moment, ktorý oni potrebovali na to, aby to celé otočili. Saprim to ešte tesne prežil a tá healing warda ho tam pekne vyhľuje a on bude môcť ďalej fajtiť, medzi tým máme Kario zase nám ide v problémoch, ten si síce odportí, ale tak minimálne ten Razor sa tam získal ďalších 94 damage a môže pušovať ďalej. Kari si síce naportil aspoň na tú tier 2, takže on sa ako bude môcť teraz hneď vrátiť, ale ešte nemá proste žiadny damage a s tým Necrom tam nemá momentálne čo spraviť, on má síce aspoň 33 lásitov, ale to stále na tých 43-14, ktoré tam má ten Razor, moc nestačí. Tiny tam prichádza teraz na ten mid, tam by mohol Kario trošičku prekvapiť, ten má iba dvojkový heal a shit, no okej, bude mať nejakú tú 5-kovú styku, keď mám 6-kovú styku.
Takže by to mohlo procnúť, move teraz dohealovaný, takisto so sehnem. By tam možno chceli punishnúť toho Razora, ale ten tam celý čas už saje mufa a to bude úplne nesmytočný damage, on má 100 damage. Sehny ho tam momentálne zabije na 2 hity a prišiel tam síce na neho ten Omnislasher, momentálne nerobí zase tak moc damage, ale prišiel tam dokonca Saita, nádherná Saita, to je to, čo potrebovali, Kari tam prišiel ten správny moment a nakoniec získavajú 2 killy Hippomaniacs. Nádherne zahrané rotácia, ktorú tak nutne potrebovali, pretože prehrávali totálne linky. Na vrchu ešte Saberlight, takisto problémov tam ho naháňa skvadra týmu MMR Stars, on síce má ešte speed, ale myslím si, že z tohto by sa nemal dostať, aj keď by mohol aspoň snažiť ten double damage, aby ho tam kľúci nemali. Už ho dobieha ten Nature's Prophet, Tiny ho bude môcť hodiť, ale nakoniec Saberlight stihol odísť dostatočne ďaleko a bude mať za chvíľku aj tú Dominatorku už dostavenú, takže pre Hippos to začína vyzerať celku dobre. Na to, že to je akoby 3-11 na killy, tak tá hra vyzerá oveľa jednoznačnejšie pre... teda oveľa vyrovnanejšie, ako to reálne na tie killy vyzerá, pretože Gold Lead je iba 1K, ten Tiny má stále iba level 4, Supreme Juggernaut má predsa len už 2 vredný fejsku, takže tam nie je úplne nič veľa, čo stratil. Teraz dole Supreme stihol pekne pomocou tej fejsky sa dostať z toho static linku. Inak by bol samozrejme vo veľkých problémoch, teraz si tam ale prišiel kúpiť, myslím, port. A oni ho tam followujú ešte, ale Supreme má samozrejme ešte točenie, má Quelling Blade pripravenú hneď na to, keď mu tam hodia tie sprouty. A tým pádom to účko od Razora, ktoré tam instantne hneď popol, tak s tým bude chcieť ešte fajtiť, ale tam si budú môcť kúci ešte počkať cehny, ale tam nemá ešte ten level 6, on si bude musieť pozorať, aby ho ten Razor nezničil úplne instantne, tam tá Varda mu dala vision na Sehnyho a Sehny teraz bude musieť divovať preč, nakoniec sa mu to podarilo Supreme, ale yes a ty, príde tam ešte ale to štvorkové Blade Fury, ktoré by mohlo teoreticky toho Razora zabiť, tam príde dokonca ešte aj move, ale Supreme toto neprežije. Sehny je tu ešte stále schovaný, on ho tam videl pomocou toho plasma fieldu a pomocou toho účka, ale to účko skončilo, ako sa tam prišli sprouty. Oh man, Saberlight tam ešte vyhodil tú volu. Si z kilometra, by the way. The fuck, si z kilometra tam vyhodil tú waveu, ale každopádne ten Nature's Prophet teraz môže byť takisto v problémoch, ale prišiel tam ešte Tiny, ak by celú tú situáciu zachránil, hodil tam na ich hlavu dokonca Kentaura, ktorý ešte síce nestompuje, ale on si ho rovno ovládol Dominátorkou. Speed nakoniec dostal move, tu máme presne to kombičko. High speed, oni ešte nemajú levely na to, aby to bolo zase také obrovské to kombo, ale nakoniec ten Kentaur bez zahodený naspäť, ani tam nemôže hodiť chudák ten svoj War Stomp. Ale aspoň si kľúci zabezpečili zborné dve bounty runy, vrchnú. Lebo vrchné dve dokonca zobral obidve Terrorblade. Terrorblade, ktorý má Midasku túto hru. To by kľúci ešte mohli celé otočiť. Tam ide ale Kari, ktorý tam zobral Invis runu, tá bola ale myslím, že scoutnutá, pretože tam prišli instantné Dusty, ktoré tam má pripravené ten Razor. Ďalších 84 damage pre neho. Kari tam má síce ready sightu, ale bude si tam musieť dávať obrovský pozor na mid, ale prichádza ešte Sehny, ktorý tam popuje dokonca účko. A Ark Dota pravdepodobne bude punishnutý. Kari to tam nabejtil zase krásne a Sehny prišiel ten správny čas na správne miesto. Saberlight medzi tým síce dole bol popravený, ale who cares, Supreme. Tam byl ešte Disruptor na tom blinke, bude chcieť pušovať ďalej, vyzerá, že bude chcieť zrovno Maelstorm, žiadne bramy. A bude chcieť hlavne tradenúť aspoň tú tier jednotku, ale to sa mu len tak jednoducho nepodarí, pretože ten Nature's Prophet tam môže úplne jednoducho naportiť. A zhatiť mu úplne tie plány, bude pušovať ten top, vyzerá, že to bude fakt taký ten fighting Nature's Prophet. A sa príjmu, tam má teoreticky ready ten Omnislash, tak by tam mohol minimálne aspoň vytočiť tých trientov. Teda, že to je presne to, čo chce momentálne spraviť. Bez tých trientov tam samozrejme moc toho neurobi dole, ale medzi tým je Terrorblade rozbehnutý, no má predsa len tú midesku, takže nemá zase také dobré stato, aby fightil, ale Sehny. Ten ho tu našiel, pozrite sa na tie Veily a nakoniec musel dať Thunder na svojho Tinyho, tým sa ešte síce zachránil, ale move, chce ešte pokračovať ďalej, Kari síce nemá tú sajtu pripravenú, ale myslím, že ten Terrorblade sa z toho nedostane ani náhodou. Nádherne, ešte placenutý celý čas ten Mad Golem, ktorý mu tam žral tie HPčka a ja myslím, že kľúci z Hippos punishnú úplne krásne, ten midasku na Terrorbladeovi, to je jedna z najviac greedy vecí, ktoré som kedy videl. Ja som síce Midas Lover, ale na Terrorblade, boys. Nature's Prophet, síce sa mu podarilo teraz pušnúť midvežu, už mu tam ale beží move, aby ho tam trošku pozdravilo, má dokonca už pripravený aj Nether Strike. To nebude možno ten Nature's Prophet čakať, ale nakoniec sa mu musí otočiť, pretože tam ešte nemá backup, nemá sa ako z toho dostať, ale nakoniec použije to účko, nabejtil to pekne, prichádzajú tam ale smoku, supporti z týmu MMR Stars a majú trojkový glimpse, ktorý bude na cooldowne za 3 sekundy, potom tam budú môcť niekoho vrátiť a vypruť pomocou toho Tiny Burstu a teoreticky toho damage'u, nakoniec ale sa tak nedieje, Kari tam ale odhariť celý tento movement, Tiny dostane dokonca Veilu, dostane aj stuny od Mufa, ten nakoniec budú pekne stopnuté avalančom. Ale Saber už je tam ready na to, aby Mufovi trošičku pomohol, aby mu tam hodil pekne ten štvorkový Ion Shell a aby bol ready ešte s tým Surgeom, keď sa Muf teraz rozhodne na niekoho nabehnúť, tak to bude bole. Teraz na chvíľku sa rozhodol, že pôjde na toho Disruptora, ale nakoniec
Shellback, alebo možno na tú spodnú waveku. Caprim s hejstom tu chcel teraz nájsť toho disruptora, ktorý tu backoval solo, že by si tam dal nejaký solo omni slash kill, ale to sa nakoniec nedieje a tým pádom hej, pomenie, vyzerajú, že budú chcieť pushovať ten middle. Oni síce prehrávajú 7 ku 14 na killy, ale ako nemyslím si, že to je tak zlé. Disruptor tam je teraz nájdený pekne sehným, ktorý ho tam teraz ešte pekne body blokuje a nedovolí tomu disruptorovi odísť. Ten tam síce hodí ten kinetic field, ale sa príma. To absolútne nezaujíma, ten si to tam otočí a bude sa snažiť zabiť od disruptora. Dokonca mu vyhodil aj to účko, aby to fakt určite neprežil. Toho vrátil aj naspäť midovú väžu, takisto už kľúci zničili navrh na proti Saprima, bude chcieť ešte defovať tú väžu, samozrejme proti tomu Nature's Prophetovi si musíte stále dávať pozor na to, aby tam nepušol nejakú tú väžu úplne sníky, on tu máš dokonca medailo na drame, fakt ako fighting build, dokonca popol aj to účko, ktoré sehny ho možno dole zabije a nakoniec tam stačil ten damage. A ešte, jednak ten Nugo to v Red of Nature, ale Razor spolu s Tinnym, ktorý už má level 7 a ide fakt ten v all-in Nuke damage, ešte potrebuje jeden level na to, aby tam mal teoreticky aspoň úplne full Nuke damage dole, ale ten Nature's Prophet teraz rozbehnutý, príde tam ešte aj ten Kentaur, ktorý ho bude môcť spomaliť práve tým Warstopom, ten je ale zastunovaný momentálne, Nature's Prophet nebol trafený tým vákuumom, takže ho to nestiahlo naspäť, ten Kentaur nemôže prísť proste k tomu Nature's Prophetovi, pekne to ten Tinny teraz dvakrát za sebou zachránil znova toho Nature's Prophet. Dokonca tam už prišli ešte ďalší dvaja teammatei týmu MMR Stars, ktorí si tu aspoň devardnú pekne vartku, už si tam nemôže ale disruptor dovoliť ešte devardnúť aj tú centru a obska je ale dole, takže to dôležité už je preč. Sehny zostále ešte teraz bude čakať na to, aby tam mohol využiť poriadne nejakú supernovu. Ale MMR Stars nechcú zastavovať, tam chcú gangovať síce Sablelighta. Ten bude mať zrušený ten port, ale tam ešte celý čas beží move, takže teoreticky by to Sablelight ešte mohol durzať, ale najhoršie sa stalo. Tam bol vyblokovaný jednak tými trientami a ešte umrel na to účko od toho z disruptora. Kentaur bude vyfarmený takisto, ďalšie góly pre Nature's Prophet a tým pádom move tam neprišiel proste dostatočne rýchlo, no on bohužiaľ move túto hru tým, že im nevyšiel vôbec ten agresívny playstyle na tope, tak on má viac menej teraz botu a nič iné. A máme tam 4 creepy, sa pozrieme na Network, tak to bude vyzerať ešte horšie. Tam je dokonca ešte za Sehnyho Phoenixom, ktorý sa stal viac menej position 4. No a Move tu bude musieť spoliehať fakt na to a na nejaký dobrý engagement. Dostať sa aspoň možno k nejakým HPčkám. A spoliehať sa na to, že Saber mu tam vždycky bude popovať správny čas ten Ion Shell. A hlavne ten Surge. Kari medzi tým ale už sa dostal takisto na celku dobrý netward, on už dostal sme na 81 creepov, Sapri medzi tým celý čas viac menej farmil na tom Juggerovi, ešte sa joinovala do tých fightov, takže ono to není úplne zle, on síce nemá BF-ko, takže to nebude farmiť tak rýchlo, ale musíme stále mysleť na to, že ten Terrorblade tam síce pekný predtým panišnutý bol, aspoň ako tou smrťou, ale teraz už má 3 raid bandy, už má power trady dostávané, už farmí veľmi, veľmi rýchlo, ešte s tou midaskou. A dole sa podarilo dokonca klukom nielen zabiť chudáka Furiona, ale ten nebude následovať, takisto ten už má ten jeho dagger pripravený, ale ani ten mu nestačila Hippomaniacs. Napriek tomu, že oni vždycky prehrávajú na killy, prehrávajú nejak by som povedal na čísla celkovo, tak aj tak pomocou toho teamplayu a lepších rotácií väčšinou outplayenú práve takéto staky, aj keď sú to dobrí hráči, tak ten teamplay celkovo tam bude hrať ešte veľkú rolu. Move je tam teraz ale pripravený, má na sebe stále ten Ion Shell, ktorý tam bude skutočne nepríjemný, Saprim tam chce čo najrychlejšie ale zničiť, teraz je tam ale ten disruptor vzadu, ktorý chcel odtiahnuť aspoň tú waveku, dokonca to tam ešte zdržujú na to, aby na vrchu mohli medzi tým puštú tú tier jednotku sami, ale teraz ten disruptor by mohol byť problémom, ten Kentaur sa ho tam snažil nájsť pomocou toho Surge, ale to sa mu ešte nepodarilo, ten disruptor to stále ešte džukuje v stromoch, už ho tam ale ten Kentaur nachází v lese, Saprim sa mu tam vytočí na hlavu a myslím, že ten disruptor sa z toho nemôže ani náhodou dostať, Saprim získa ďalší kill, ale medzi tým tam nepadla nie len, že tam padla na vrchu tá tier 1 väža pre tým MMR Stars, ale oni ešte chcú pušovať aj tier 2, tam prichádzajú teda naspäť porty, ale tie porty boli zrušené, ten Tiny tam zrušil tie porty, kľúci si na to nedali pozor, Necro teraz porti až takto late, ale tam je dokonca ešte ready Terrorblade a dokonca tam porti Sehny medzi všetkých, uvidíme či bude chcieť vyhodiť práve tú supernovu, ale tam už zostala iba Iluska, nakoniec to stačilo, ale ten zrušenie tých dvoch portov, myslím, že práve od Tinnyho to bolo huge. Move sa dostal aspoň k tomu, že si kúpil nejaké tie raindropy, nech tam vydrží o trošičku dlhšie. No ale keď sa pozrieme na to, na toho Terrorblade, ten už má 180 creepov, 17, už má Jašu, už bude mať, ok, teraz si môže kúpiť kladivo, a už mu nebude chýbať moc na to, aby dostával 2500 goldov, aby dostával celé BKB o 2500 goldov.
Hypomaniacs ale nebudú na to čakať, oni chcú určite punishovať toho Thunderblade ešte skôr, kým tá Midaska sa nezaplatí, kým ešte nebude zas tak silný v tých fightoch a smerujú Smoku dole, ale mohli by medzi tým nájsť práve toho Thunderblade, ktorý sa tam momentálne prechádzal pod Vardou. No ale medzi tým tam Saberlighta našli práve tým MMR Stars dole, zabili ho ako prvého. Ten sa nemôže ani buybacknúť do toho fightu Phoenix, kde je tam medzi všetkými, ten, ktorý sa dosnaží zabiť spolu s teammateami, aj sa im to podarilo. Thunderblade už má popnutú tú metu, move padne takisto a ešte je tam vrátený sa prim, ale ten sa stihol točiť, takže sa z toho aspoň dostal. Tam ešte stále bude môcť za chvíľku skákať, ten Tyrion nemá až za 8 sekúnd. No ale Kari aspoň split pushuje na tom tope, tým pádom kým sa tam dostanú ešte MMR Stars až k tej veži, tak by mohol na vrchu Kari toho napušovať fakt dosť, tam nakoniec ale už prichádza port do toho Razora. Ale Kari portí domov, nakoniec ale zase portil v moment, keď tam prišiel ten Razora a Toskou mu to zrušil. Kari tým pádom teraz bude v obrovských problémoch, ale Ark si bude musieť pozor na to, aby nedostal to účko sám. Nakoniec sa tam presne prišlo, Ark dostal totálny punish. Kari bude mať ešte jeden Ghost Shroud, do toho sa bude môcť zhilnúť, do toho má ešte stále mekáš, takže bude mať full HPčka. Kari to tam teraz odpluje krásne sehny dole s pomocou týmu, tam zabili ešte aj toho Tinyho, no a na vrchu, čo vyzeralo ako jednoduchý gang na Kariho a zrušený port, a Kari im to tam vrátil. Úplne jednoznačne teraz ale bude vrátený naspäť, stále má Veily, stále má ešte ten mekáš pripravený a ďalší Ghost Shroud ešte ale nemusí popovať. Tam dokonca privchádza ešte aj move z tej spodnej linky, ten má na sebe aj Ion Chill, takže Kari to tam celý čas ešte krásne bejtí. Pekne zahrané, teraz tam ale beha stále pod tou obskou, bude si tam musieť pozor, zatiaľ tam ale majú pekný, zaujímavý scan. Od Dyerov, tam by odhalili viac menej, keby tam move teda bežal ďalej, ale vyzerá to, že Kari to nakoniec backol naspäť. Už je tam niečo iba menej ako 1k lead momentálne, jo, pre tým Dyer, teda pre tým MMR Stars. A napriek tomu, ako ten laning phase vyzeral jednoznačne pre nich a vyhrávali 10-0 v jeden moment ako na kille a zabíjali to všade, kde len prišli. Tak už je to viac menej even, Supreme si teraz počká, môže si vysolovať toho Tinyho, aj sa tak deje, on nemá nikde uskočiť, nemá sa z toho ako dostať a Supreme využíva tento Omnislash na krásny solo kill, 450 goldov pre neho. Oh man, 205 creepov momentálne, síce už 20. minúte tam je na vrchu, ale chytený teraz ten Nature's Prophet, ktorý dostal na začiatku vákuum a teraz už je tam ten zrýchlený Move of Spirit Breaker, ktorý tam už používa aj Netherstrike. A Nature's Prophet, ani ten jeho Sprout ho určite nezachráni, on už tam bude mať dostávaný za chvíľku ten Solar Crest. A ešte potrebuje 1600 goldov do farmy, takže ešte mu tam niečo chýbať bude. Ale na druhej strane Supreme, ten síce nešiel to BF-ku, ale farmy úplne neskutočnou rýchlosťou, pretože už bude mať za chvíľku dostávané aj celý Mjolnir. Teraz ale stihol dole aspoň v tomto čení odportiť preč, pretože predsa len inak by mu to zrušil ten Razortov a to skouče, už sa stalo pred tým Karimu. Ale Supreme ten, tomu vám absolútne nevadí, že teraz bude musieť farmiť možno ešte čo si kryty za 64, to sú najlepšie minúty, keď nemá ten damage. Teraz máme ale chvíľku často, že ja sa možno si idem vysmrkať, boys. No nakoniec možno ani ne. No, Supreme tam priletelo akurát to v Red of Nature účko, tým pánom vedia, že Supreme bol pod nejakým vyžnom, tam ale stretol teraz toho Disruptora, ten ale neengageuje a čaká. A to by ho mohlo stať život, pretože ten Kentaur a ešte move, ak tam na niekoho bude môcť naletieť, on dokonca dostal aj ten Surge, ale myslím, že mu tam spadol vision na toho Disruptora, alebo na niekoho, koho chcel chargeovať akurát, aby tam mali ten rýchly charge. To ani jeden tým, nezískal teraz žiadny ďalší kill. Breaker sa ale dostal už aspoň k tomu levelu 10, kde má aspoň tých ďalších 5 armor, už má aspoň ten Bracer pripravený ďalších tých 1500 goldov. Takže už tam ten Spirit Breaker vydrží nejaký ten čas, už tam niečo, čo to potankuje. Keď sa pozrieme ale na toho Terrorblade na druhú stranu, ten má ready 10 sekundové BKBčko do toho ďalšieho fightu Disruptor, ktorý je teraz momentálne nájdený Warstom. Nakoniec nebol ešte popnutý a zase mu to Avalanche celý čas zruší. Teraz tam ale bude môcť teoreticky hodiť ten stun Static Linka, ktorá drží momentálne iba Sabra. Ten ale ešte je stále healthy and ready move, ale nie, môže povedať to isté, pekný vákuum na troch hrdinov. Do toho síce tá vola, ale tam nebol žiadny follow-up. 2 killy pre MMR Stars a hlavne pre toho Terrorblade, ktorý tam využil to 10 sekundové BKBčko a metu úplne ideálne a bude môcť instantne ísť na toho Roshana. Majú tam dokonca aj stromky už pripravené, ešte aj ten medailon, ten Solar Crest tam síce ešte nie, ale tam chce prísť Supreme, očividne si môže dať teoreticky točenie a Mjolnir na seba, aj sa tak stalo. Raz ale si a musí vysekať pred cestu, aspoň z toho teraz tam ale prichádza ten Tiny, hodí Supreme úplne naspäť, ten tam hodí ale všetkým Omnislash, pozrite sa na ten Omnislash, oh my goodness, Supreme to tam teraz vykrájal, jak najväčší král, dámy a páni, toto je óda na krásu, pretože Tiny síce teraz stihol ešte ublinkovať pred Supremom, ale to, čo im tam Supreme spôsobil,
Tak to bola nádhera. Ten Rošan ešte stále žije a tým pánom Hypomaniac už si dokonca sfingli aj celý ten ich gold lead, ktorí strácali celú hru, tak už je to na strane Hypomaniac. Aj keď to vyzeralo výhli zase dobre pre MMR Stars, tak Hypos dneska hrajú aj skoro vždycky, oni hrajú často from behind, ale hrajú to veľmi dobre, hrajú to veľmi dobre tímovo a na vrchu sa snaží teraz ten Nazor síce odportiť, ale ten speed bude stačiť na to. To Darkseer plus Spirit Breaker, to je to kombičko, ktoré ruší porty, tomu odportiť nepôjde. Nazor sa síce ešte snaží zabiť Mufa, dokonca na porti ešte aj ten Nature's Prophet, nakoniec sa mu to ešte podarilo. On má 250 damage tam sehnil u mňa na dva hity, ale nakoniec tam bol Saber a ten laser, ktorý ho zabil, odportie im síce pred hlavou ten Nature's Prophet, ale aspoň zabili toho Razora. Za Mufa sa to určite oplatilo na midi a teraz ale Supreme Skyrim úplne osamotený, tam bude môcť Move dobehnúť až za tých 15 sekúnd, čo sa spavne. No ale oni tam majú ešte Gravesky, ktoré si tam teraz popujú, dokonca tam od Disruptora môžu teoreticky prešerovať. Supreme síce nemá to účko, ale má ten Aegis, takže on sa tam cíti veľmi dobre. Dokonca tam príde teraz Glimpse na Supreme. No ale tam akurát ten Tiny teraz skipol tú waveku, aby im tam neprišli žiadne creepy, tým pánom tam Hypomaniacs nebudú môcť teraz pushovať a budú musieť nájsť niekde inde nejaký engagement. Kari vyzerá, že by tam teraz chcel využiť tú svoju sajtu, hlavne na toho Terrorblade by to bolo samozrejme úplne najideálnejšie, ale ten z toho stihol momentálne zdrhnúť, bude tam mať za chvíľku už aj mantu, trebuje iba nejakých tých 600 goldov, alebo no, 350 goldov na to, aby postavil tú mantu, teraz ale Tiny sa snaží odportiť domov a nakoniec sa mu to podarí. Pekný avalanche port a Spirit Breaker sa nemohol dostať čas tomu, aby tam zakasil ten Nether Strike. Na druhej strane, ale tu stále Supreme Skyrim úplne osamotený, idú fajtia. Proti všetkým hrdinom od týmu MMR Stars teraz Necro daruje hrozne moc damage tomu Razorovi. Supreme ešte stále nemá to účko, ono bude mať ale za chvíľku ready, mali tam na ňom Vision. No ale tu už to máme trade, Kari umrel veľmi rýchlo, Supreme ale bude mať to účko teraz pripravené a zase to do nich môže otočiť teoreticky. On ale je v spravte a nemá sa o ďaleko dostane, ešte čakal na to, kým mu popne aspoň ten Aegis, mu tam síce nabojil, aby mu trošku pomohol. No to je tam Saber, to mi mohlo prísť veľké kombičko, on ich tam hodil nádherne na cliff do toho ten Omnislash, ktorý tam trhá krásne ten Razor, ale stihol odportiť domov ten Tiny. Tak šťastný pravdepodobne nebude, ale pozrite sa na toho Terrorblade a ten tu trhá jeden target za druhým a teraz si tam bude môcť Supreme úplne jednoducho vybiť na tej, na tom klife, tam Supreme s tým nemá čo spraviť, tá Healing Warda už mu takisto nemôže pomôcť, ale pozrite sa na to, ten Razor tam nakoniec umrel na ten Mjolnir, tam umrel na ten Mjolnir, oh man. 5 man wipe pre MMR Stars, čo vyzeralo ako veľmi dobrý positioning na to kombo. A nakoniec to bohužiaľ nestačilo a ten Razor hlavne, on síce, on stihol odportiť, ale potom tam umrel, no. Potom tam umrel, takže ako aj tak mu to moc nestačilo. A potom, už bol panišnutý za to. Ach, ach. Razor. Razor. Nebol tam žiadny buyback popnutý, ale takže ono ako... Nebol tam žiadny buyback popnutý, že? Ne, nebol tam žiadny buyback popnutý, v pohode. Nič sme nemysli, boys. Každopádne hra je teraz 2K momentálne v advantage pre Team Dire, teda respektíve pre Team MMR Stars a proti našemu domácemu týmu Hypomaniacs. Možno sa mu dostane túto hru ešte k nejakému tomu druhému Braceru. To ešte si budeme musieť chvíľku počkať, ale keď to príde, tak to bude obrovský moment, dámy a páni. Move nám ešte predvedie nejaké poriadne krauské plays. Budeme v to dúfať, teraz tam je zase ten Disruptor, ktorý je vo vižne momentálne, on vidia cestu obsku na mide a tá je proste tesne mimo tej sentriny, ktorú tam on dával. Ešte má jednu sentrinu pripravenú, ale vyzerá to, že Hypos ho tam chcú panešnúť, oni ho tam budú vidieť teoreticky. Teraz ho tam vidia cestu obsku a zatiaľ tam na ňo neprichádza charge, už je tam ale charge a Darkseer je tam pripravený. O, ešte tam príde ten Surge, to je ono, presne to je ten speed, o ktorom som hovoril, Supreme. Tam teraz spolu s Mufom panišli totálne Disruptora, ktorý tam síce rozdal do sentrín, ale nenašiel tú obsku, ktorá ho nakoniec stála život a teraz Tiny. Je tu nájdený Karim, ten ale má už forsku pripravenú, takže sa pekne dostal na ten cliff a tam, dokonca ani Saber nemal dostatočné veľké vákuum. A to, aby ho mohol vrátiť naspäť. Dole je Nature's Prophet, tam momentálne instantne dostal ten charge.
A teraz tam ale buf bude bežať viac menej cez všetkých, popol si tam rovno aj ten bulldoze, ale ten Nature's Prophet by mohol byť problém, on tam síce nemá mu vúčko, ale aspoň to tam pekne nabejti sehny, už má tu šivu dostávanú, dokonca pokuje instantne vúčko, ten Terrorblade z toho chcel otočiť, ale zistil, že to není dobrý nápad, tak musí utekať preč, Nature's Prophet ale dostane z toho stúdník, to by mohli kľúci využiť a zabiť ho tou sajtou, tak sa im to aj podarilo a teraz ešte budú pokračovať, ale chcú zabiť toho Terrorblade, ten dostane ale instantne charge a toto by sa mohlo podariť, toto je ten veľký fight, ktorý kľúci chceli dať sa primta dáva ten najlepší omni slash, ktorý teraz mohol využiť, pretože ten Terrorblade mal ešte Sunder pripravený a Supreme tu ešte pomocou toho Surge teraz nájde chudáka Tineo, ktorý nemá ani blink, ktorý dostane charge a Hippomaniacs získavajú ďalší fight, dokonca swingujú aj celý ten lead na svoju stranu, teraz mu tam príde pomôcť ten Razor ešte counterfeednuť, alebo teda joinuť tomu feedu, nakoniec ale tá Atoska pomohla očividne a zachránila toho Tineho, tak to som úplne nečakal, ale každopádne Hippomaniacs môžu z týchto dvoch obrovských killov získať minimálne aspoň tú tier 2 na mide a možno aj tú spodnú tier 2. Saberlight tam bude mať ešte prichystané do toho ďalšieho fightu, stále ready ten Crimson Guard. Vola bude za 45 sekúnd, Supreme si bude musieť počkať ešte 100 sekúnd na ten jeho omnislež, ale o im určite hippos vôbec nevadí teraz, ale pozrite sa na Mufa, ten si tam dole nabil, že tam pôjde iba defovať tú linku a stretol ho tam Razor, ktorý si ho tam úplne v pohode vysoluje, že tam príde teda Disruptor, aby mu trošičku pomohol, teraz tam príde Supreme, ktorý nemá ale účko, on sa môže začať točiť. Aj sa začal točiť, Arkdota si bude musieť popnúť BKBčko, otočil sa do Supreme a Supreme je celku low, dostane pekný avalanche, to za myslím, že Supreme pôjde dole, 476 goldov pôjde práve pre toho Razora, ktorý to tam teraz úplne krásne nabejtil, Sableton je tam medzi všetkými chytený, momentálne spravte, nemôže vyhodiť absolútne nič a dostane Atosku a to bude ďalší kill pre MMR Stars, Sehny bude ešte vrátený Glimpsom a to bude ďalší chain feed momentálne od Hippos, ktorí sa tu nechali nachytať úplne a celé to začal Arkou Razor, ktorý to tam začal divovať si tu pod väžu. Ale celé to vyústilo k takýto obrovský fight a tým pádom sa otvára ešte raz možnosť pre Team Dire, teda pre Team MMR Stars, aby začali pušovať možno aj high ground od Hippomaniacs, pretože ten Terrorblade, ten síce nemá metu, ale za 30 sekúnd bude mať ready. Minimálne bez tej mety by tam mohli získať aspoň tú tier 2 väžu za free, tam Kari asi úplne nebude chcieť úplne fightiť, nakoniec šiel Blingo, tam mal pôvodne nakliknuté to rádlo. Ale nakoniec potrebuje blink, má aspoň ten level 20, takže by to tam teraz mohli teoreticky punishnúť, on tam dokonca agresívne blinkuje, oni vedia, že za 2 sekundy už bude Saber ready. Supreme, keď sa spavne, tak bude mať takisto už ready ten svoj omnislash. A jak tam Supremeovi fakt neubere ten Razor damage, ako pred tým omnislashom, tak tie omnislashe budú štípať, ako. Tie omnislashe budú fakt štípať, tu sme to proste videli v tých fightoch. A se celku zaujímavá hra, ale dámy a páni, ja dúfam, že ste pripravení na nejakú tú akciu, pretože teraz tu máme také ticho pred búrkou, ale pozrite sa na to. Antiny, ten už si tu kráča, aby skúsil gangnúť Kariho. Neviem, či sa mu to podarí, tie tvary sa úplne nadšene. Ale Kari je tu pripravený, on tam má za sebou ešte troch teammateov a dokonca aj štvrtý už tam doportil Supreme, ktorý by chcel momentálne urobiť Basher, mal to pôvodne nakliknutý ten Butterfly, ale zmenil svoje, akoby svoj pôvodný plán. Ja sa aspoň môžem napiť, to je nádherná pauza, boys. A nadýchnuť. Je to BO1. Je to BO1, boys. Už je to tretia BO1 dneska, už v dvoch hrách dneska Hippos fakt vyzerali chvíľku, že sú na lopatkách a že bude endešlus, ale nakoniec Hippos proste obidve tie hry otočili a túto hru napríklad začínali tú hru tak, že prehrávali 0-10 na killy a všetky linky išli viac menej do hoven, takže zrazu je skóre 24-31 a vyzerá to byť celku vyrovnaná hra, aj keď po tom poslednom teamfighte, ktorý samozrejme vyhrali MMR Stars a získali minimálne tú vrchnú tier 2 a napušovali trošku ešte aj tú midovú, tak tam získali už ten 5k lead. Na XP to je teraz momentálne even, viac menej na 0 a win probability je momentálne okolo 70% pre Hippomaniacs stále. Je tam stále samozrejme Sehnyho pták, jo, pozor na Sehnyho červeného ptáka, ktorý je tam teraz pripravený v smouku, bude mať dokonca za 3000 goldov to rádlo dostávané, alebo 3400 goldov, tu bude mať dostávané, nakoniec preto sa nerozhodol Kari stavať ďalej, ale teraz tam bude na mide stále bejtiť, má tam 4 teammateov v smouku, samozrejme pripravených na to, aby fajtili.
Supreme, ten by tam chcel hodit nějaký ten omnisleš do toho vákuumu, ideálně to by mu určitě vyhovovalo, aby mu to tam ještě move zastunoval, ale kluci si budou muset dát jiný, nice jiný engagement, protože Rusa momentálně MMR Stars na baiti nenechali, Kari tu dostal na midě casualně polku HPček od iluziek. Zeroblade lusky už budou trošičku štípat, jenom a samozřejmě Skáďo už dostávané celou mantu a vyzerá to, že chce engageovat právě Kariho, tam Sableblood je, ale připravený s tím blinkom na to, aby to vrátilo, ale pozrite se, Kari dostal instantně silence, zase toho nemá jako dostat, že nemůže dát Shroudu. Disruptor ho tam nádherně secureol teraz. A to je 78 sekund, kedy tam Kari nebude. A on sice může buybackovat samozřejmě, ale minimálně to vytvárá možno šancu dát toho Roshana, ten se spawnuje za 22 sekund. Takže ak ho prostě fakt odhalia včas, potom samozřejmě má sice Saber toho svojho Helber Smashera, takže to budu vědět a bude moc teoreticky buybackovat, ale mohlo by to zabezpečit MMR Stars minimálně Rosha, alebo minimálně aspoň by zkusili forcnout ten buyback na tom Nekrovi. Predsa len ten Dreadblade má teraz popnutou metu, takže to budu chcet využít prostě. Ten Razor je, myslím, že chargeovaný tam dole, jo, ten Razor je chargeovaný mufom, ale on bude moc portit, jako, bude moc portit, jak bude portit hneď, tak to úplně v pohodě stihne. Saber mu tam nedal momentálně ten Surge, on ho dával sebe, kdyby to dal ten Surge tomu Spirit Breakerovi, tak ten má trošku jiný speed teraz. Kari mrtvej tactical pose. Teďka furt zjel Sehnio pták, tak ale Sehnio pták je prostě legendární, jak já vám to nemůžem, jak čo mám vám povedať. Pozrite se na toho majestátného ptáka, který tu Sehny má, jo? Pozrite se na to. OK, pokračujeme v hre, jako jsem povedal, Razor odportí. Tam ho nemalo čo zastavit, aj Saber, který tam portil, tak tam prostě už nemohl prísť čas. No a ten Roshan, ten se bude spawnovat za 8 sekund. Kluci teraz od MMR Stars to tam přišli čeknout, ale nakonec to minu, oni to minu o 3 sekundy a teraz se tam nikdo z nich nepozře, to mi nepovedzte ani, že oni obídu s tím Terrorbladem, který ještě stále mal metu. Ten Roshan se tam mezi tým už za nimi spavnul, ale mezi tým budu chcet vyzerat to MMR Stars, zkusit najít ještě nějaký kill. Saprim sice dostal teraz jako nějaký ten glimpsik naspäť, ale to pohodě otočí preč, tier 2 tým pádom aspoň za free pre MMR Stars a už sa vrátili k tomu Rošovi. Cez toho kurýra to ještě aj scoutli, instantně tam naportil ten HS Propetory, už má dostávané jinak Solar Crest pipe a vyzerá to, že bude chcet jít možno Nullifier jako další Nullifier, nevím, má tam Sakredu zatím nakliknutou. Teoreticky může urobiť aj to rádlo, keby chcel, ale teraz pre toho Terrorblade budu chcet určitě MMR Star získat sice toho Roshana, ale teraz nám tu už od Hypomaniacs přijde něco větší. On se tam stihol teraz Supreme točit, ale celý čas ho tam stále ten Razor, protože tam pekná vola na dvou hrdinou plus vákum. No to Sehnio účko, ale to netrafí pravděpodobně absolutně nikoho, protože ten Terrorblade je ještě vyhoděný tím mufovým účkom, dokonce dostal ještě aj ten Sander a Move se odtěl sice snaží uniknout, ale myslím si, že tam mu ještě přiletí na hlavu ten Disruptor, ale ten je nakonec stunutý. Nakonec ještě vrátí ho naspäť, tam by mal už Move určitě umřít. Mezi tým ještě Arkdota tu mezi všetkými ještě stále žije, dostane, ale nakonec Omnislash pěkný ještě do toho, přišla ta Saita do Glimmer Cape Supreme, ale zabila aspoň toho Tinyho a tým pádem ten Roshan ještě stále žije, Sable tam teraz nádherně vrátil ještě toho Razora naspäť, ten už nemá BKBčko ready, ten sice ještě tam má toho Disruptora Supreme, ale sa ho do něho otočí Manly as a God a půjde ho tam vypleskať a myslím, že Disruptor bude následovat takisto, Saber si tam zobere double kill, to by mal být pre Supreme. By mal byť presa príma veľmi rýchly, som chcel povedať Aegis za free, ale nakoniec tam teraz ešte budú chcieť panešnúť toho Terrorblade, ktorého tam očividne videli. A očividne tam na ňo portia. Supreme portí sem. Ne, Supreme portí sem, nakoniec to ruší a idú rovno na toho Roshana, kašľu na toho Terrorblade a nebudú ho tam hantiť. Pardon. A kluci z Hypo si pôjdu teraz získať Rosha, ktorý už tam má iba nejakú tú tretinu HPček, to si vyzvačia úplne za free. No a medzi tým už Saber odchádza na to, aby pekne vysplipušoval u vrchnú linku, oni tam majú dokonca ešte nejaký ten Vision nastolený, takže tam nič, žiadne shenanigans sa tam nedejú, možno tam chcel nájsť nejakého toho Nature's Propheta. A stačí jeden Ion Shell a je to hotovo. Supreme bude mať teda Aegis a k tomu Aegisu ešte jeden bonusový Eagle Song a hlavně taký ten head start tomu, aby tam mal celý ten butterfly a s tým butterflyom už to účko bude trhať úplně neskutečně Supreme. Tuto hru fakt velmi dobré hrá okolo toho Razora, teda se v tomto fajte sice dostal na začátku to vysávání, ale počkal si. A potom nakonec to účko aj tak využil, teraz bude mať ale Aegis
plný timer. A myslím, že Hippos nemajú pred čím teraz momentálne zastavovať. Move tam teraz stojí vzadu, teraz tam hodil obsku rovno po centrinu si ho, ale načaržovať toho disruptora a Saber aj tam teraz hodil nádhernú. Vákuum na troch hrdinov, neprišiel tam ale žiadny follow-up move. Medzi tým je veľmi, veľmi low, skúsi tam ešte aspoň hodiť to účko, že tam vrátil si sa toho Terrorblade, ale ten tam ešte v tom BKBčku stojí, to BKBčko už skončilo. On má ešte double damage, ten Terrorblade to otočí do nich a když sa to ide neskutočne tráca, príjmu tam, kde môže vyhodiť to účko, pretože ho ešte samozrejme nemá ready, ale Phoenix Egg, teraz uvidíme, či sa jedným sa podarí tam vyhodiť nejaké pekné účko, to sa mu síce nakoniec podarilo. Terrorblade ešte stále žije, to účko nepoplo a Supreme dostal vypleskáno jak za mladá. MMR Stars, oh man, oh man. Teraz využili timing, kedy síce mali Hippomaniac z Aegis, ale nečakali úplne to, že ten Terrorblade tam bude mať double damage v tom fighte. To bol úplne obrovský moment, ktorý úplne nečakali a oni hlavne nemali cooldowny, oni nemali v ten moment, si myslím, ani Sightu. Ten prvý moment, nemali ani Omnislash, ktorý prišiel na cooldown až teraz a rozhodli sa tam aj tak fajti, takže MMR Stars to veľmi pekne odhadli a pôjdu pušovať tú spodnú linku. Move nemá buyback, Sehny nemá buyback, Supreme buyback má, dávajú dokonca glyf, takže ja si myslím, že Supreme bude musieť buybackovať. Už sa tak aj deje, rozbehnutý, ale vpredu chudák Saberlight a pozrite sa, aký dostal nuke damage, dal tam síce vákuum na troch hrdinov, do toho ten Omnislash. Uvidíme, či sa teraz Supremeovi podarí to celé zabiť, ale on tam je medzi všetkých, dokonca rozkakal až na tej creepy, ale tomu absolútne nepomôže, on sa síce začal točiť, teraz sa snaží odtiaľ dostať, ale dostane Sprouty. Bude tam držaný a nemá sa odtiaľ ako dostane tam Terrorbladeové BKBčko, sa nesá zabiť práve sa príjma po buybacku a to sa im podarilo. Disaster pre tým Hippomaniacs, ktorí budú mať momentálne 115 sekúnd mŕtvého. Supreme buybackol sa síce move, ale predtým sa vôbec nezlakli. Saber máš za 3 sekundy tú volu, ktorá by im teoreticky mohla pomôcť, ale amen, to je disaster, vyzeralo to tak dobre, ale teraz už je tam 17k lead po tomto puši, po týchto dvoch fightoch za sebou. A vyzerá to, že Terrorblade nakoniec nebude punishnutý za to jeho midasku a za ten jeho greed. A to budú 3 raxy za sebou. Vyzerá to, že move tam ale chce ešte ísť fajdi, prišla tam pekná vákuum, bola na 4 hrdinov do toho Sehny. Ešte chcel vyhodiť to účko, ale ešte no nemá, nakoniec ešte môže vyhodiť. Aj sa tak stalo, teraz ale všetci otočili do toho, snažia zrobiť aj toho Saberlighta, ale Phoenix Egg mal prvú prioritu, Saber bude ako druhý. Ja tam chcel zabiť aspoň chudáka toho disruptora, to sa mu nakoniec ani nepodarilo, už tam ale prichádza tentokrát move. A zabíja Terrorblade a 140 sekúnd mŕtvý Terrorblade, ktorý sa ale môže buybacknúť a naportí naspäť. A už sa tak deje, ten síce portí iba na šaranu, takže tam bude za nejaký čas, ale ten Necro medzi tým padne na ten neskutočný damage od toho Nature's Propheta a od toho Razora. Ďalší kill pre nich, GG tu máme a bohužiaľ, toto bude koniec cesty. Pre tým Hippomaniac z tejto tretej kvalite, to je obrovská škoda. Predviedli nám tu úplne neskutočné play, neskutočne krásne zvraty. Ale nakoniec to nebude stačiť na tú výhru. Bohužiaľ, dámy a páni, Hippomaniac teda končia. Bola to bohužiaľ BO1, tie BO1 sú proste hrozne punishing a takéto chyby. Bohužiaľ, nebolo sa z toho ako dostať fakt tie fighty, ktoré si vybrali v ten správny čas tým MMR Stars aj proti tomu Aegisu proste viac menej. Si vybrali, že pôjdu fightiť. Vedeli, že tam nie sú tie veľké cooldowny pripravené, že tam nie je ten Omnislash. A to nakoniec stačilo. To nakoniec stačilo, aby zvrátili úplne celú túto hru, ale keď sa pozrie, tak tá hra nakoniec mala 37 minút, ale pritom ako pôsobila ako kľudne nejaká 50 minútovka. Bola to fakt ako veľmi vyrovnaná hra, aj keď na začiatku by ste povedali, že to skončí za 15 minút. Ach jaj, ach jaj.